My ďakujeme, mami. Ďakujeme, Zdenka. Aká je krásna. Aká je krásna. Povzdychli si dievčatá v zákulisí. Viete, ja tam vzadu stojím, je tam 10 poslucháčok strednej odbornej školy policajného zboru. A keď sa zjavila Zdenka, víla v tých šatách s tým dúškom krásnym, mamičkovským, a povedali, aká je krásna. Ale dievčatá sa rozprávajú o všeličom možnom, napríklad o tej strednej odbornej škole policajnej hovoria všetko, jak budú mať písomku, správa a streľby a toto. Ja mám tiež jedného kamaráta z detstva, ktorý tvrdí, že vraj tiež chodí na túto strednú odbornú školu a sa ho pýtam, no tak ako? Počas sme sa stretli. Ako? Ako si to ide? Tak, 50 na 50. No. Čo? No to tak, kriminalistika, doprava, streľba, právo nedostatočná, ale mal som aj 3 jedničky. A ja z čoho? Krv, moc, stolica. No. Tak, ale pravda, on si vám možno vymýšľa, že tam chodí, lebo že vraj, keď prišiel na prijímacie skúšky, že v tých prijímačkách na policajnú školu je toľko príhod. On tvrdí, že keď prišiel na prijímacie skúšky, sa ho opýtali, že povedzte nám, koľko je 4 plus 4, on povedal 12. A že vraj mu povedali, ďakujeme, ste prijatí, povedali ste nám oveľa viac, ako sme od vás očakávali. Tak neviem, kde je pravda. Opýtam sa dievčat, budú mať tam priestor.
Keďže pred nami je o malú chvíľočku druhá časť dnešného slávnostného novoročného koncertu, teda zahrňa aj oceňovanie koncertu hudby Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Ja si myslím, že každému z nás dobre padne teraz, keď sa trošičku občerstvíme, a tak mi dovolte, aby som práve teraz s dovolením pána ministra vyhlásil krátku 10-minútovú prestávku.